Dobrý deň. Takže opäť vás zdravím po nejakom čase z spodnažiarovka.sk. Dostal sa mi do rúk tento krásny stmievač triakový. Je to v podstate alternatíva inštalácie do krabičky, čo je veľmi dobrá, keď bežný človek už nevie zohnať stmievač do svojej klasickej krabičky inštalačnej, tak toto je veľmi, veľmi dobrá varianta, ako s tým vybabrať. Je to tento stmievač SMRM, je dokonca aj na žiarivky stmievateľné, aj na ledky. Tu je inštalačný diagram. V podstate sa mi to podarilo rozlúskať. A funguje to tak, že stmievač dostáva impuls od spínača. Vždy pri každej zmene sa žiarovka buď vypne alebo zapne a pridržaním sa žiarovka pomaličky rozsvecuje alebo zhasína, tak jak to teraz vidno. Teraz ideme na 100%. Na 100%. Teraz môžeme vypnúť, zapnúť. Inak toto je naša 21 SMD stmievateľná GU10 so skličkom, denná biela. Keď je žiarovka zapnutá, pridržanie opäť ideme dole, hoci kedy môžete prestať a posledná pozícia je zapamätaná. Takže pri ďalšom zapnutí si žiarovka, teda si stmievač pamätá poslednú polohu nastavenia. Teraz to vystmievame až na absolútne minimum. To minimum sa dá taktiež nastaviť priamo na tom stmievači. Sú tu dva také otočné kolíky. Tu je jeden, tým sa nastavuje najnižšia poloha. A niekedy sa stáva, že tie meniče v LED žiarovkách pri nízkych polohách veľmi blikajú. Táto konkrétne nebliká, má to celkom dobre ošetrené, ale pri tých, čo blikajú, potrebujú sa dostať do vyšších poloh, tak to sa nastavuje tu a v tejto druhej časti sa nastavuje, či je to ledka stmievateľná alebo žiarivka. Dobre, takže to bolo 21 SMD. Môžeme si vyskúšať druhú stmievateľnú z našej ponuky. To je 3 Power LED bodovka. Takže 3 čipy Power LED v podstate funguje identicky veľmi dobre. Toto je konkrétne teplá biela, 38 stupňov uhol svietenia. Ideme hore so stmievaním, pekne plynulo sa rozsvecuje bez nejakých problémov alebo blikaní. Vypnem ju, pekne plynulo sa vypína, plynulo sa zapína. Funguje úplne hladunko s týmto stmievačom triakovým. A ešte poslednú takú kvázi novinku, ktorú testujeme, to je E27, tako tá malá kornová, na našom webe je pod názvom 3D, ale tak máme ju aj vo verzii G9 alebo E14 pre záujemcov. Je taktiež stmievateľná, momentálne ju pripravujeme a s týmto stmievačom funguje fantasticky, takže celkom radi. Teraz sme na 100%, vypneme, pekne plynul zhasne, zapneme plynulý nábeh, vystmievame ju na minimum a vypínam. Takže budeme sa snažiť dať tento stmievač do predaja čím skôr pre záujemcov. Kľudne nám môžete písať, poradíme, pomôžeme o zapojení a ďalšom inštalovaní. Pekný deň prajem, dovidenia.